Je určite tiež veľmi zaujímavá, pretože my budeme radiť všetkým rodičom, ako naučiť naše dietky správne hospodáriť s peniažkami a práve preto sme si pozvali pána Mariana Búlika. Vítajte, dobrý deň. Dobrý deň. Čiže budeme sa rozprávať o akejsi možno finančnej gramotnosti, tak to znie tak oficiálne názov tej témy. Pán Búlik, čo to vlastne znamená finančná gramotnosť? Finančná gramotnosť v prvom rade znamená schopnosť hospodáriť s vlastnými peniazmi. V takom druhom rade to znamená aj prevziať zodpovednosť za vlastný život a vlastné financie, ale znamená to aj častokrát schopnosť hľadať si rôzne zdroje príjmov, aby sme naozaj boli aktívni, aby sme boli podnikaví aj v tejto oblasti a neboli vyslovene iba pasívni a čakali, odkiaľ nám čo príde. My sa posunieme trošku, samozrejme, to už je o dospelákoch, to by sme si mali uvedomiť, ale ak máme deti, ak sme rodičia, tak častokrát sa nám stane, že naše deti majú možno pre nás, alebo podľa nás prehnané nároky, pretože si neuvedomujú, koľko daná hračka, alebo možno nejaká technika, po ktorej túžia, stojí. Ako im to teda vysvetliť? Pretože ak nemajú predstavu o nejakej hodnote tých peňazí, tak ako to vysvetliť takému dieťatku? Je dobre sa s deťmi o tom naozaj rozprávať a vysvetľovať im, že peniaze nerastú na stromoch, ale že je potrebné pre ne pracovať a teda tá hodnota vzniká prácou. A potom im naozaj tie peniaze ukázať. Mnoho detí dnes má predstavu, že v obchode sa platí nejakou plastovou kartičkou a banková vydáva toľko peňazí, koľko len chceme. Ale treba im ukázať tie peniaze fyzické, naozaj mince, bankovky a trošku im aj priradiť, čo sa za ktorú bankovku dá kúpiť. Napríklad za túto mincu sa dá kúpiť jogurt, za bankovku niečo iné a takto im pripodobňovať, že koľko asi potom stojí tá ich vytúžená vec a koľko iných vecí by sa za to dalo kúpiť, napríklad možno tých jogurtov alebo čohokoľvek iného. A možno si tam zachovať aj takú chladnú hlavu, pretože nás to občas rozčúli a sklzneme práve do toho, no určite, veď vieš, koľko ja musím na to pracovať a to nie je tak, ako si to ty myslíš, ako si to predstavuješ. Môžeme ich vychovávať možno v istom veku, už aj tak prakticky, že im budeme vydeľovať nejakú finančnú čiastku, s ktorou teda by mali sa učiť narábať a s ňou treba hospodáriť? Ono sa to naozaj odporúča. Väčšina rodičov podľa štatistík aj v západnom svete vreckové svojim deťom dáva, pretože to je ten nástroj na to, ako ich to v podstate naučiť, ako im vytvárať to, aby mali správny vzťah k tým peniazom. To je dôležité, aby mali správny postoj, správne zásady ohľadom financií a to vreckové, hoci v malých čiastkách, im to práve umožňuje. Učia sa hospodáriť, učia sa rozmýšľať nad peniazmi, učia sa rozhodovať, čo si kúpia, čo si nekúpia, učia sa sporiť. To všetko im môže pomôcť k tomu, aby takýto tréning potom aj v dospelosti využili. Ale učia sa možno aj na vlastných chybách, pretože majú nejaký časový úsek a ak to minú za veľmi krátky čas alebo jednorázovo a potom dránkajú ďalšie peniaze, tak my obyčajne teda urobíme chybu, že popustíme a niečo im opäť dáme. Čiže je to chyba alebo nie je to chyba? Určite by sme im nemali dávať viac, ako sme sa dohodli, pretože si na to zvyknú. Deti si veľmi často testujú hranice a tie hranice musíme držať naozaj. A držať hranice aj ohľadom toho, že koľko tých peniažkov im dávame aj kedy. Nemali by sme im požičiavať takmer vôbec a keď by to naozaj chceli, tak im vysvetliť, čo to znamená si požičať, že tam je nejaký úrok a kedy sa to používa v živote. Čiže aj to plánovanie by sme mali trošku pomôcť. Možno, ak dostane vreckové na mesiac, pomôcť mu rozdeliť ho na kôpky. Toto je kôpka, ktorú môžeš minúť, toto je kôpka, ktorú by si mal usporiť a toto je časť, ktorú by si možno mal odložiť na darčeky, možno pre sestru, ktorá bude mať čoskoro narodeniny. A tak ho učíme v podstate plánovať si, čo je najdôležitejšia časť ohľadom financií, plánovať si na dlhšie obdobie ako len najbližší týždeň. Učiť ho to už v takomto skorom veku. Vy ste mi povedali pred reláciou, keď sme sa rozprávali o tejto téme, že by sme ich mali možno aj motivovať, ja to trošku preženiem, snažiť sa zarobiť si nejaké peniažky. Čiže k tomu vreckovému vydelenému ešte niečo získať. Akým spôsobom? To je rada pre nás, pre rodičov možno? Je dobre si s deťmi dohodnúť nejakú základný balík prác, ktoré doma bude robiť bez nároku na vreckové, ale potom samo dieťa môže navrhnúť, alebo my mu navrhneme nejaké práce domáce, za ktoré dostane odmenu. Pri tých starších deťoch už prichádza na úvahu aj brigáda a to dieťa sa naozaj
bude si budovať obchodného ducha. A podľa štatistík zase z iného prieskumu vychádza, že deti, ktoré si veľmi skoro začali budovať obchodného ducha, to znamená hľadajú príležitosti na privyrobenie si okolo seba, tak sú v oblasti podnikania tí najúspešnejšie aj v dospelosti. Marian, deti nám rastú ako z vody každý deň a čo skoro máme doma dospeláka alebo takmer dospelého, zrelého človeka, ktorého sme teda už mali čo to naučiť. Kedy je ideálny čas, aby rodičia napríklad zariadili dospelému dieťaťu, študentovi svoj vlastný účet? Mali by sme tam mať dispozičné právo, mali by sme ho kontrolovať? Odporúča sa toto zriadiť, alebo teda účet vytvoriť až človeku, ktorý je na strednej škole a môžeme mu k tomu zriadiť aj platobnú kartu. Je to vek, kedy už ten človek naozaj chápe ten koncept peňazí, to znamená, akú majú hodnotu, že sa za to vymieňajú produkty a služby. Ale zo začiatku by som určite odporúčal kontrolovať naozaj ten mesačný výpis, aj mu stanoviť nejaký limit, ktorý môže minúť. A možno menej preto, aby som ho kontroloval, viacej preto, aby sme sa o tom rozprávali, aby sme si spolu sadli na ten výpis, aby sme si zvážili, že koľko mu v tom mesiaci prišlo, koľko minul, možno vytvoriť mu jednoduchý záznam toho, že kam míňa peniažky každomesačne a vlastne analyzovať ten jeho vzťah k peniazom a čo si za to kupuje. A uvidíme sami, že ten človek to pochopí sám, že čo je správne kupovať, čom by mal trošku sa uskromniť a takto ho doviesť k tomu, že o pár mesiacov už žiadna kontrola nebude potrebná. Áno. A mali by sme vyžadovať od toho dieťaťa možno aj také tie spätné referencie, že kde si minul tie peniaze a malo by nám to dieťa vedieť vysvetliť každú tú jednu položku, alebo teda aspoň tie väčšie položky? Ja som maximálne za to, pretože ja to vidím aj u dospelých ľudí, že ak si nevidujú vlastné nejaké hospodárstvo rodinné, tak častokrát nemajú poňatia o tom, kam im tá väčšina peňazí odchádza, len tipujú a hádajú. Čiže u tých detí naozaj navrhujem pomôcť im vytvoriť jednoduché záznamy toho, kam tie peňažky išli, čo si za to kúpili a zvážiť to každomesačne, že či je to správne, alebo to vieme vylepšiť. Dobre, pánovi Bulíkovi ďakujem veľmi pekne za všetky rady, ktoré odzneli v rámci nášho rozhovoru a sľúbila som mu, že dnes takto mimoriadne pozdravíme jeho pani manželku Alexandru, ktorá práve dnes oslavuje narodeniny, takže všetko dobré želáme. No a v tejto chvíli už Andrej K. s celkom novou témou.